Ide o najčastejšiu duševnú poruchu. Takmer každý 13. človek bojuje alebo sa potýka s úzkostnou poruchou. Ak máš pocit, že do tejto skupiny spadáš aj ty, tak určite sleduj ďalej. Čau Martin. Čau Laci. Ty si dnešný náš psychológ a budeme sa baviť o úzkosti a ako ju vieme rozoznať. Tak začneme rovnou nejakou prvou otázkou. Ako rozlíšim úzkosť versus stres? Veľmi dobrá otázka. Tak naozaj úzkosť aj stres je niečo, čo prežívame každý deň, dennodenne, nedá sa toho úplne zbaviť, či je to väčšie, či menšie. No rozdiel je možno v tých príčinách alebo v tom pôvode úzkosti a stresu. No tak pri strese väčšinou vieme, že čo to je, čo nám ten stres spôsobuje. Pri úzkosti to môže byť také menej špecifické. Možno, že často nevieme príčinu, prečo sa tá úzkosť u nás deje. Nie je to ako strach, ktorý máme konkrétne z čohosi, naozaj z nejakého objektu alebo situácie. Ale úzkosť je skôr niečo, čo úplne nevieme možno často povedať tú príčinu. Niekedy vieme, niekedy sú spúšťače aj jasné, konkrétne, ale pri úzkosti sa veľmi často stáva, že skrátka príde a nevieme prečo. Čiže dneska, keď som ráno videl cenu taxíku 20 eur, len kvôli tomu, že som bral psíka, tak ma chytila úzkosť alebo stres? No a to je tiež veľmi dobrá otázka, že nešťastie nechodí samo, takže úzkosť spolu so stresom často býva spojená. No a s úzkosťou teda ešte bývajú spojené nejaké tie úzkostné myšlienky. Možno si niečo pomyslel, keď si videl, že ten taxík stojí 20 eur. Vieš čo, povedal som si presne, že buď to zaplatím, alebo sa sem nedostanem a budem meškať a nebude rozhovor. Jasné, takže si to vyhodnotil veľmi adaptívne, si k tomu pristúpil, keď si tu, takže môžem mať rozhovor, čo to je aj pre mňa šťastie, takže si to vyriešil veľmi fajn. A presne, ty si tú úzkosť tak poňal, že ťa to popchlo k nejakému rozhodnutiu. A to často tak býva, že tá úzkosť je takým veľkým spúšťačom, alebo možno aj, môžeme povedať, že príčinou našej akcie. Keď sa cítime zle, tak sa chceme znovu vrátiť do nejakej rovnovážnej polohy, do rovnovážneho stavu, kedy sa cítime OK, a úzkosť je presne to, čo nás k tomu niekedy popchne, aby sme vyriešili tú situáciu, aby sme nejako sa zariadili. Áno, presne si mi teraz aj nahral na takú jednu aj zaujímavosť, že vlastne úzkosť je evolučná vec, ktorá vlastne sa na nás nalepila ešte za doby mamutov a vlastne nám pomáhala, aby sme vedeli reagovať, aby sme mali určité reflexie, aby sme vedeli, čo máme v danej situácii robiť. Správne? Veľmi dobre. Vidím, že naozaj aj vieš, čo si o úzkosti. Aj je to veľmi dobrá poznámka k tomu, že čo je naozaj živé, to má úzkosť. Nie je to úplne, že by sa to dalo odstrániť, aj keď niekedy to klienti chcú. Prídu s tým, že áno, chceme mať úzkosť na nule. No ale to sa nedá, samozrejme, veď už tak aj intuitívne možno vieme, že tá úzkosť stále nejako prichádza, je nejaká a v nejakých chvíľkach možno naozaj sa cítime možno po nejakej meditácii, po nejakom uvoľňujúcom, filme alebo nejakej relaxačnej aktivite alebo cvičení, že tá úzkosť je mimoriadne nízka a môže byť aj pocitovo na nule, ale potom znovu príde počas toho istého dňa ešte nejaká situácia, kedy aspoň na tú jednotku tá úzkosť vyskočí. Čiže je to dobrá poznámka naozaj a skúsme zreálňovať tie možno aj očakávania, aj to také ponímanie úzkosti a poďme ju normalizovať, že je to normálne, že sa tá úzkosť deje, že v podstate my len musíme nájsť nejaké, v úvodzovkách ale treba nájsť nejaké spôsoby, ako ju zvládať. Áno, tu prejdeme asi rovno, ja to iba celé počiarknem. Úzkosť je bežná, je normálna, potýkame sa s ňou každý jeden deň. Ideme teraz ale prejsť na skôr úzkostné poruchy. To už je naozaj vážnejší problém. Skús ty nám povedať, kedy rozdeľujeme úzkosť a kedy už je to úzkostná porucha. Tak treba to naozaj rozlišovať. Tam hlavne ide o ten stupeň závažnosti, o tú početnosť symptómov. No a v podstate o poruche hovoríme, keď tá úzkosť je mimoriadne vysoká a narúša každodenné fungovanie. Taký klinický termín je, že aby to trvalo aspoň pol roka. Lenže ja tak hovorím, že netreba pol roka čakať, treba naozaj prísť čím skôr k tomu psychologovi, klinickému psychologovi, psychiatrovi, neurologovi alebo aj obvodnému lekárovi, ktorý už samozrejme má nejaké ponímanie úzkosti, vie čo ako a odošle toho klienta, pacienta niekam, kde mu pomôžu. Takže odporúčam fakt nečakať pol roka, ale tá doba je taká dôležitá, že naozaj, že musí to byť dlhodobo, čiže nestačí, že je to deň, dva alebo aj týždeň, ale treba, aby to trošku tak pokračovalo a narúša to všeobecné fungovanie. Čiže
Čiže narúša to nejaký osobný život, narúša to prácu, narúša to koničky, narúša to nejaké vzťahy. Čiže tam tieto 4 veci sú veľmi dôležité. Keď sa to teda tak v tých všetkých oblastiach života prejavuje, tak hovoríme o úzkostnej poruche, napríklad o generalizovanej úzkostnej poruche. Tá je presne taká, že sa dotýka všetkých oblastí života, že netýka sa možno len nejakej jednej konkrétnej situácie. Čiže vtedy naozaj, je to taká aj, povedal by som, že pomerne bežná úzkostná diagnóza. Nie je to zároveň nejaký verdikt, ktorý by klienta alebo pacienta odsudzoval na doživotný, úzkostný, extrémne nepríjemný stav. Dá sa to riešiť, dá sa to liečiť, dá sa s tým pracovať terapeuticky hlavne, ale aj inými spôsobmi. No a keď sa to rieši, tak potom sa s úzkosťou dá veľmi pekne pracovať, veľmi pekne sa dá moderovať a znižovať jej intenzita. Presne toto bola moja ďalšia otázka. Hovoríš, že sa dá moderovať, nepovedal si ale, že sa dá úplne vyliečiť. A tak ako to vlastne s tou úzkostnou poruchou je, že dá sa s tým vlastne, musíme sa s tým naučiť žiť, laicky povedané? Ja si myslím, aj teda nielen ja, ale celkovo faktom je, že tá úzkosť nás nikdy neopustí úplne. Čiže môže mať niekedy naozaj taký stav, že máme pocit, že máme tú úzkosť na nule. Ale to býva väčšinou krátkodobo, možno po nejakej relaxácii, po nejakom cvičení, ale potom znovu sa vyskytne ešte počas toho istého dňa, do poludnia alebo o hodinku neskôr nejaká situácia, ktorá nám tú úzkosť zdvihne aspoň na tú jednotku alebo dvojku, dajme tomu, keď sa pohybujeme na nejakej napríklad 10-bodovej škále. Takže musíme si zvyknúť na to, že tá úzkosť skrátka je naozaj súčasťou života a skôr hľadať spôsoby, ako na ňu tak adaptívne reagovať. A to sú naozaj rôzne spôsoby, ako s tým pracovať, takže nie je to vôbec ako keby že beznádejná situácia, ale zase neznamená to, že sa tej úzkosti úplne zbavíme. To by som chcel aj tak možno povedať hneď tu, že niekedy klienti prichádzajú s takými očakávaniami, že ja nechcem vôbec žiadnu úzkosť cítiť nikdy. Tak to samozrejme nie je reálne. Nejaká tam bude, ale vieme ju podstatne znížiť. Dobre, poďme teraz na spúšťače úzkosti alebo úzkostnej poruchy. Aké sú také tie najčastejšie? Vieme, že žijeme v modernej dobe, všetko je strašne uponáhlané, veľa ľudí to úplne laicky povedané nedáva a spracovanie tých informácií, tiež sociálne siete a napríklad finančné problémy, s ktorými sa tiež veľa ľudí potýka. Sú nejaké ďalšie? No jasné, že moderná doba prináša moderné problémy, takže máme tu tieto, sociálne siete. No vo všeobecnosti tie spúšťače úzkosti sú tak tesne prepojené so stresujúcimi situáciami alebo s nejakými obávami do budúcnosti. To je veľmi taká typická situácia, že ja sa vlastnými myšlienkami zúzkostním. Čiže aj moje vlastné myšlienky môžu byť spúšťačom tej úzkosti. To je veľmi časté. Môžem mať obavu naozaj, ako si vravel, tie financie, tak bojím sa, či budem mať dosť peňazí. Alebo napríklad, keď vidím tie posty na sociálnych sieťach, či som dosť dobrý, či som dosť pekný, úspešný a tak ďalej. Taká obava, také spochybňovanie seba, taký ten vnútorný kritik sa začína ozývať a ten vnútorný kritik je tiež možno evolučne na niečo užitočný, ale dnes už veľmi často robí aj takú naozaj robotu, ktorá nám neprospieva a potom vyvoláva úzkosť tými svojimi návrhmi a tými svojimi nápadmi. A periférne tam už vlastne vnímame aj potom tlak na úspech. Samozrejme, ten tlak na úspech to je neoddeliteľná súčasť tej úzkosti. No, ako som vravel, tá úzkosť slúži aj na to, aby sme naozaj konali, aby sme riešili svoju situáciu. Na druhej strane môže naozaj až paralizovať, keď je veľmi veľká a presne ten tlak na úspech môže byť až paralizujúci. Možno, že aj pod tlakom úzkosti sme schopní niekedy robiť veľmi zlé rozhodnutia v snahe byť úspešný. Áno. Ja tak trošku zabrnem do nedávnej minulosti. Mali sme tu COVID. Však ty nám povieš o tom viac, ale vtedy sme boli nie malú dobu izolovaní od spoločnosti, boli sme doma, nestretávali sme sa s inými ľuďmi, ten kontakt bol taký, aký bol. Registrujeme nejaký zvýšený počet prípadov úzkostnej poruchy alebo nejakej druhej úzkosti práve po covidovom období? Výskumy stále prebiehajú, ale tie úvodné štúdie, také prehľadové, naznačujú, že naozaj prichádza k takému efektu, fenoménu postcovidovému, že narastá hlavne tá sociálna úzkosť, alebo ľudia so sociálnou fóbiou, počet klientov so sociálnou fóbiou narastá. No a to je vlastne niečo, čo naozaj je v takom, dá sa povedať,
príčiny sú teda rôzne uložené v rôznych faktoroch, ale COVID určite je jedna z takých veľkých príčin takého masívnejšieho rozšírenia tej sociálnej úzkosti alebo celkovej úzkosti. Napríklad narastá úzkosť z infekcií, z vírusov, z baktérií. To už potom prechádza do rôznych aj fobických stavov, že klienti s fóbiou, zo znečistenia, z infikovania, tak počet týchto klientov narastá. To znamená teda, že sme si zvykli byť sami doma a bojíme sa ísť do spoločnosti, bojíme sa, že nezvládneme tú komunikáciu s tými ľuďmi, že nie sme dostatočne dobrí a tak ďalej? Presne tak, tento celý balík, ako si práve vymenoval, tak to je veľmi často prítomný presne naraz aj s tou úzkosťou a v tom úzkostnom blúdnom kruhu, v tých myšlienkach a v tých emóciách sa to presne takto vyskytuje, ako hovorí, že príde taká situácia, že musím ísť, napríklad aj jednoduchá, že z home office napríklad príde ten deň, kedy už musím ísť do tej práce reálne do office a zrazu začnem rozmýšľať, že čo tam budem s ľuďmi, budú tam ďalší ľudia, ako sa tam budem cítiť a budú nepríjemní na mňa napríklad a už ako ja budem reagovať a budem sa tam cítiť zle. A už vlastne tá obava z toho celého už mňa predvyčerpá a predstresuje a predzúskostní vlastne pred tou reálnou situáciou, ktorá vôbec nemusí byť nakoniec taká zlá, hej, väčšinou ani nie je, ale už ma to takto predpripraví na to, že tam nebude fajn. No a vlastne my to aj vidíme, lebo veď počas covidu sme sa naučili pracovať online, čo je vynikajúci spôsob naozaj ako poriešiť veci rýchlo, možno lacno, ekologicky taktiež. Ale na druhej strane má to svoje nevýhody, napríklad aj v tom, že to posilňuje potom to vyhybavé správanie, pokiaľ ide o klientov, napríklad aj s tou začínajúcou sociálnou úzkosťou, tak to vyhýbanie samozrejme tomu problému neprospieva. Aký veľký podiel na úzkosti má napríklad aj to pracovné prostredie, keď už sa bavíme o práci? No, práca je veľkým zdrojom úzkosti. Samozrejme, že tam v práci sa odohráva denne väčšina času. Dá sa povedať, že naozaj tam okrem samotnej možno práce, kde sa vyskytujú rôzne úzkostné podnety, ako napríklad mrzutí, neviem, možno niekedy kolegovia, veľa práce, alebo nejaké pracovné podmienky, ktoré nie sú úplne šťastné, nie sú úplne priaznivé, platové podmienky a tak ďalej. Tak to všetko prispieva k tomu nahromadeniu úzkosti, možno nejaký tlak na výkon samozrejme v tej práci, ako býva. Takže to je taký celý balík vecí a to, že tam človek vlastne musí ten čas tráviť. Takže často to býva prostredie, ktoré tej úzkosti veľmi praje. A môže to byť aj napríklad nie iba samotná práca a teda ohodnotenie, ale napríklad nejaký konkrétny kolega, kolegyňa, z ktorých tú úzkosť chytám, že ho vidím proste na chodbe a radšej skočím do výťahu a odvezem sa radšej na najvyššie poschodie, len aby som sa vyhol tomu stretu? Veľmi tak dobre hovorí, že vyhol tomu stretu. To je presne to vyhýbanie, ktoré som pred chvíľkou spomínal, že ono to vlastne tomu problému nepomáha. My s tými kolegami, kolegov si nevyberieme, podobne jak, neviem, súrodencov, alebo... Jedine, že nám vypoveď. Jedine, že tak. A založím vlastnú firmu. Inak toto by bol veľmi taký aj adaptívny spôsob. A možno, že nie každý toto môže urobiť, ale určite to podporujem. Keď kto môže, nech ide naozaj svoje sny a svoje ciele si plniť. No ale... Just do it. Prepáč, som musel. Just do it, tak. No ale v podstate vyhýbanie tomu kolegovi akože v tej samotnej situácii nepomôže a nakoniec to je niečo, čo nás učí aj do budúcnosti, keď si založím vlastnú firmu, tak budem tam mať možno niekedy niekoho, s kým nebudem úplne súznieť a budem musieť s ním riešiť veci. Minimálne možno nejakého klienta, zákazníka alebo také čosi. A tak budem čerpať z toho, čo som sa naučil pri tom kolegovi, ktorý mi bol nejakým spôsobom pre mňa spúšťačom úzkosti, tak čo som sa pri ňom naučil, ako riešiť tú úzkosť, tak využijem potom v ďalších situáciách. A môže viesť takýto stret napríklad aj k panickému ataku? To je trošičku už iná kategória, ale môže sa stať, že tá úzkosť sa tak vyhrotí, že sa prejaví ako záchvat úzkosti a niekedy ten záchvat úzkosti môže prejsť aj do záchvatu paniky, ale panická porucha je trošičku iná vec, lebo tá panika alebo ten záchvat paniky prichádza bez varovania, bez nejakej kulminácie veci. Čiže nie je to iba tým, že mám v sebe nahromadený už stres. Je to taký odložene nahromadený stres. Napríklad mne sa stalo niečo pred týždňom, pred mesiacom, ale tá panika sa mi prejaví, ja neviem, o mesiac potom. A keď sedím doma na gauči a pozerám telku napríklad. Alebo keď idem po ulici, cítim sa OK, idem, ja neviem, sa stretnúť s kamošmi a zrazu vtedy. Čiže ono to nemá tak, že zrazu, že v ten deň, jak mám ten stres alebo tú úzkosť a už sa to vo mne tak kulminuje, tak večer mám nejaký panický záchvat. To nie je úplne typické, ale môže mať taký pocit paniky, že naozaj, že mám úzkosť, veľa úzkostí, veľa podnetov, veľa spúšťačov, veľa stresu, veľa práce, veľa očakávaní. Pozriem si nejakú sociálnu sieť, nejaké posty, tie ma už trošku tak naštartujú a potom môže mať takú, že panika vo mne narastá.
Takže toto je Takže skoro záchvat paniky. Skôr záchvat paniky. Skôr záchvat paniky, ale taký ten, ako keby nie ešte v tom klinickom zmysle, že nie je to vyslovene, že panická porucha v tom zmysle, že áno, teraz mám pocit, že zomriem. Lebo, no, je to trošku iná téma, ale ak by sme sa bavili o panickej poruche, tak tam typickou súčasťou je pocit, že ja umriem v tejto chvíli, keď mám tento panický záchvat. Ako keby človek dostal infarkt. Preto je to aj také trošku nebezpečné, pretože človek to nevie rozlišiť. Že či je to panická porucha, či je to tak niečo také somatické, ale to je trošku iná téma. Ale je to skôr z takej odloženej, dlhodobo možno odkladanej úzkosti, ktorá je neriešená. Nie je to priamým dôsledkom kulminácie úzkosti v ten deň napríklad. Rozumiem. A aké to sú teda fyzické prejavy úzkosti? No, tak... Búšenie srdca? Veľmi dobre, môžeš pokračovať. Potenie? Tak, skvelé. A tlak na hrudi? Tlak na hrudi, výborne. Čo ešte? Tlak na hrudi no asi zvýšený tep, veľmi zvýšený tep. Tak, zvýšený tep. A tu sa chcem spýtať práve, že toto nie sú symptómy, ktoré sú len ojedinelé, oni sú celkom také asi aj univerzálne, by som povedal. Poviem takú vtipne nevtipnú možno príhodu. Mal som kamaráta v Amsterdame, ktorý tam ochutnal veselý koláčik. Ktorý teda obsahuje marihuanu. Ale ochutnal ho tak povediac omylom, že o tom nevedel. A zrazu prišli všetky tieto stavy, ktoré som teraz vymenoval. Ten človek si myslel, že má infarkt a tak si zavolal taxík. Taxík, zavolal si sanitku. Zavolal si sanitku. A asi aj taxíkom by si mohli ísť do toho. Jasné. Zavolal si sanitku a teda nevedeli, čo s ním a potom vlastne, keď prišli nejaké otázky a tak zistili, že zjedol tento koláčik a ten mu navodil práve takéto nejaké stavy. A tu sa chcem spýtať, vôbec to nezľahčujem vôbec túto tému, ale chcem sa spýtať práve toto, ako mám rozoznať práve to, že ide o nejakú úzkosť alebo úzkostnú poruchu alebo o niečo ešte možno hlbšie, alebo teda myslím o ten infarkt. No, tak samozrejme, že somatické vyšetrenia sú potrebné, tak to nemôže robiť v tej chvíli, keď to tak má, ale je dobré to urobiť. Ako to urobil ten kamoš, nebolo to zlé riešenie, pretože on išiel teda na tú pohotovosť nejakú a tam mu povedali, že dobre, neumieraš. Len si zúlený. Čiže človek si to sám nevie, obzvlášť keď je v nejakom intoxikovanom stave, tak si to nevieš sám zistiť, samozrejme, aký si test urobíš. Čiže buďme reálni, naozaj, títo ľudia končia na urgentoch, alebo začínajú na urgentoch, tam sa začína ten kolobeh toho chodenia po ambulanciách, kde sa zisťuje, že čo im vlastne je. Hej? A to je v poriadku, lebo oni potom si vlastne zistia, že no dobre, tak nie je mi toto, nič mi není. Tak zistujú, čo ďalej a väčšinou sa dostanú k tomu psychiatrovi a potom k tomu psychologovi, psychoterapeutovi. Tak už potom sa to tak ako rieši. Čiže sám človek nemá veľmi možnosť. Na internete sú veci, ktoré by som ani... akože veľmi ťažké je sa dopátrať na Google relevantných informácií k tomu, aj keď v poslednej dobe už je to jednoduchšie, predsa len tá osveta o duševnom zdraví a úzkosti je už lepšia oveľa, ale je tam mnoho skreslení, dezinformácií. Navyše funguje taký ten hypochondrický efekt, že čo si prečítam, to mám. Áno, takže úplne s tebou súhlasím. Ja už som mal toľko diagnóz po tom všetkom, čo som si prečítal na internete, že vlastne už by som tu ani nemal byť. Ale spomínaš správne. Ja som to mal vlastne pred tebou, tu bol rozhovor s mojou kolegyňou a kamarátkou, ktorá tiež vlastne bojuje s úzkostnou poruchou a tiež hovorila, že to je teda povedala mi, že je to jej kamarátka už 2 roky. Hej. Čiže toto je dlhodobý problém, tak sme sa bavili vlastne na začiatku. Dobre, spomenuli sme tu môjho kamaráta a spomenuli sme tu moju kamarátku. Tak sa rovno spýtam, že sú nejaké predispozície na nejakú určitú cieľovku ľudí, ktorí môžu touto poruchou trpieť? Mladší, starší. Ja som sa niekde dočítal, že to najčastejšie u ľudí medzi 20 a 30 rokmi života. Určite súhlasím s tým, hej, je to tak. No, väčšina psychických porúch sa prejaví trošku neskôr, po tej 30-ke, respektíve po 40-ke, ale úzkosť je trošku možno iná z tohto pohľadu, že sa prejavuje často aj u mladších. No a tam sú nejaké predispozičné faktory, ktoré predurčujú alebo zvyšujú pravdepodobnosť toho, nechcem hovoriť úplne o súdovej predurčenosti, toto nie. Ak mali moji rodičia úzkostné poruchy, tak je dosť možné, že to bude mať aj ja. Genetika hrá veľkú rolu pri tých psychických poruchách alebo ťažkostiach celkovo. No a samozrejme potom také životné udalosti, čiže nejaké traumy, nejaké ťažké zážitky, nejaké veci naozaj s traumatizujúcim potenciálom, neviem, možno napríklad šikana v škole, alebo nejaké, možno aj také tie, že rodinný život ťažký, hej, keď sú tie domáce podmienky náročné, keď je tam nejaké možno
neúplne priaznivé rodinné prostredie, tak toto hrá tiež rolu. No a samozrejme aj také veci ako ten aj vnútromaternicový vývin, či boli nejaké ťažkosti, komplikácie počas tehotenstva, počas pôrodu, tesne po pôrode. To môže až takto ísť až do takto. hĺbky, Preto áno? my vlastne si aj odoberáme s klientmi tú anamnézu, tak dosť aj poriadne pýtame sa na toto obdobie, pretože má to vplyv. A potom skôr či neskôr príde otázka klienta, že a prečo ja mám tú úzkosť? A my potom vieme povedať, no tak lebo počas vnútromaternice, počas tehotenstva boli takéto problémy, alebo že neviem, možno, že predčasne narodený trošičku, alebo pôrod bol náročný, alebo taká vyššia chorobnosť v detskom veku môže byť, alebo dlhšia hospitalizácia, keď mal, neviem, klient 6 rokov. A potom nejaké úmrtie, možno starého otca, rozvod rodičov, nejaká rodinná disharmónia, alebo také veci. A už sa potom tie zážitky nazbierajú. Zvyšuje to pravdepodobnosť možno aj tej úzkostnej poruchy v tom dospelom veku. A sú nejaké štatistiky aj o tom, či tento problém sa objavuje viac u žien alebo u mužov? Lebo čo som sa ja dočítal, tak kvôli hormonálnym zmenám sú práve týmto postihované ženy. Čo hovorí prax? To je problém s tými štatistikami, pretože ja verím a som úplne za evidence-based informácie a vedecké zistenia, lenže tieto výskumy sú niekedy ťažko je zachytiť alebo teda odfiltrovať isté skreslenie. Aj to hormonálne napríklad. Čiže ja by som povedal, možno z praxe naozaj, že tá úzkosť je podľa mňa rovnako zastúpená u mužov aj u žien, len muži ju vedia možno lepšie skrývať. A možno sú aj určité stereotypy, kvôli ktorým my muži o tom až tak často nerozprávame ako ženy? To je úplná pravda, to sa podpisujem. Ja tiež som muž, nie? No tak sám to na sebe cítim. Alfa, prezident. Aký iný. A môj vzor je teda samozrejme, že Batman a akože ten teda je emočne absolútne, že vzor takže toho, ako skrývať, ako úplne, že potláčať všetko, takže no, napríklad, hej, on je skvelý príklad toho, jak sa mu pekne nazbierali tie traumy počas života. Takže, hej, no, akože muži máme čo robiť s tým našim emočným svetom a s tým odhaľovaním aj úzkosti a s tým vlastne, že ono zdá sa, alebo teda je to vnímané, je to tak nám vtlkané do hlav od malička tu v tomto našom možno stredoeurópskom priestore, ale nie len, že teda muž akože nemá plakať, to sú také tie už až klišoidné, všetci o tom vieme, že akože chlapi neplačú a tak, ale už sa s tým začína robiť a ja sa to veľmi teším. A ja by som teda chcel aj tu takto teraz dať taký odkaz chlapom, že nás to robí silnejšími. Keď dokážeme pracovať, keď dokážeme zvládať vlastnú úzkosť ešte inak, ako len, že ju v sebe hromadíme a držíme a nehovoríme o nej za žiadnu cenu, tak nás to robí silnejšími, lebo vieme si s ňou poradiť lepšie, vieme byť lepšou oporou pre ostatných, vieme možno iným aj ukázať, že dá sa to, vieme byť príkladom pre iných chlapov, ktorí vidia, že ide nám to v pohode, zvládame to, poradíme si s tou úzkosťou a neničí nás to vnútorne. Čiže nás to robí silnejší, možno podobne, ak chodíme do posilky, tak tam nám rastú svaly a silne je nám telo, tak u toho terapeuta nám rastie schopnosť pracovať s tou úzkosťou a silne nám duša alebo psychika. Po toto sa zase podpíšem ja, pretože ako hovoríš o tých svaloch, tak mozog je vlastne tiež ako keby, že je odkazaný na určitý tréning a pokiaľ ho netrenuješ, tak môže prísť k určitým výbuchom a nezvládaniu určitých situácií a práve toto aj spoločnosť potom vníma skôr ako slabosť, keď nezvládneš nejakú situáciu emočne alebo vybuchneš si cholerik a tak ďalej, ale keď dokážeš tú svoju psychiku rozobrať na drobné a poznáš každý jeden ten detailík, tak vieš potom s tým lepšie pracovať. Je to vlastne tvoj nástroj, ktorý najviac potrebuješ. Nemohol by som súhlasiť viac, naozaj. A keď hovoríš o tých situáciách, kedy aj vybuchneš niekde, tak presne tá práca s vlastnou úzkosťou nás lepšie naučí aj nevybuchnúť vtedy, keď nechceme. Takže to je možno taká veľká výhoda. A možno také veľké povzbudenie, že naozaj potom dokážeme byť pokojnejší v tých situáciách, kedy sa to oplatí. Na začiatku sme si rozobrali nejaký rozdiel medzi úzkosťou a úzkostnou poruchou. Čo sme ale nepovedali je, že sú tam určité podobnosti aj s nejakými inými poruchami. A čo je veľmi veľká zaujímavosť je, že úzkosť versus depresia. Depresia vychádza z minulosti, úzkosť vychádza práve skôr z toho, čo sa môže stať
a väčšinou sa ani nestane. Hej. Sú nejaké štatistiky, ktoré hovoria, že všetkého, čo sa my bojíme a z čoho máme obavy, tak sa zväčša nenaplnia. Až do nejakých, neviem, asi až 90%, nechcem klamať. Ale je tam určitý nejaký vzťah medzi teda úzkosťou a inými týmito duševnými poruchami? No, úzkosť často prichádza, ako som vravel na začiatku, že neprichádza sama. Čiže tá úzkostná porucha môže byť komorbidná, akože, že vyskytuje sa spolu s ďalšími poruchami, napríklad aj s tou depresiou. Depresia a úzkosť, alebo depresívna porucha, úzkostná porucha často idú pospolu a treba sa tak zamerať na jedno aj na druhú v tej liečbe alebo v tej terapii alebo v tom prístupe k pacientovi alebo klientovi. No a v podstate je to také spojené, že netreba to zanedbať, ale často pri tej práci s úzkosťou alebo pri riešení jedného problému konkrétneho sa postupne klient učí získavať nástroje na riešenie toho druhého. Čiže a vždy treba urobiť takú nejakú že rebríček závažnosti. Čo ideme robiť najprv? Tak, ja tam iba podpíšem takú zaujímavosť, tam pichnem, že 60% ľudí, ktorí trpia úzkosťou, tak trpia aj depresiou. Skvelé. Akože to aj tak celkom potvrdzuje tú komorbiditu, o ktorej som vravel a teda to také spojenie. Čiže nie je to skvelé, že takto ľudia trpia, len akože ja veľmi oceňujem, že naozaj si to aj máš vynikajúce informácie. Ďakujem. Takže ide o to, že... Aký je, prepáč, aby som ťa nedomotal. Prídem, zistíš, že mám aj tú úzkostnú poruchu, mám aj tú depresiu. A čo potom, keď mám takéto dve závažné veci v sebe? Musíme si urobiť vlastne taký ten rebríček problému, že čo je závažnejšie. Niekedy naozaj to je tá úzkosť, ale častejšie to býva práve tá depresia. Tam naozaj treba už aj vyhodnotiť, že aké sú tie, ako široko to zasahuje celý môj život. Ako som vravel aj pred chvíľou, že či to zasahuje osobný, pracovný, vzťahový, nejaké koničky a tak ďalej, čo všetko ešte viem robiť bez depresie, alebo tak ako predtým. Hej, čiže keď väčšinou to je depresia, ktorej sa venujeme najprv, pretože to je taká väčšinou závažnejšia diagnóza, ale veľmi súvisí s tou úzkosťou a klient pri práci s tou depresiou zistuje, že má nástroje na prácu s tou úzkosťou a často vlastne to aj potom robí, že tie postupy, ktoré mu pomohli pri depresii, tak pomáhajú pri úzkosti. Napríklad pohyb, alebo šport je taká veľmi univerzálna vec, ktorá pomáha pri mnohých problémoch, ale špeciálne pri depresii a pri úzkosti. Vlastne pohyb rozpúšťa úzkosť napríklad. Hej, čiže a takisto aj depresiu postupne. Čiže tam priamo sa hovorí, že naozaj pol hodinky prechádzky denne len kvôli prechádzke, taká samoučelná prechádzka, tak ona veľmi pekne rozpúšťa. Ona má vlastne veľmi podobný účinok ako antidepresíva. Hej, keď sa porovnáva tá účinnosť, tak tá pol hodina prechádzky denne, len ono to je, že toho klienta možno niekedy treba namotivovať na tú prechádzku, lebo v tých už ťažších fázach depresie už to je veľmi náročná úloha. Keď sa bavíme o tej motivácii, toto bude, skúsim položiť tú otázku veľmi, veľmi, veľmi citlivo, ale dobre vieme, že sú umelci, nebudem ich ani teraz ale menovať, ktorí trpeli depresiami a práve v tej najväčšej depke tvorili najlepšie diela. Môže byť aj napríklad táto porucha úzkostná nejaký inšpirátor alebo motivátor k tvorbe nejakých ďalších diel? Akože, neviem, začnem hrať, niekde som počul na podcaste, že žena začala hrať na ukulele napríklad, alebo začali malovať ľudia. Môžem nájsť v tejto čiernej guli aj niečo svetlé, nejaké svetlo na konci tunela? Veľmi sa mi páči, ako si to povedal. V čiernej guli nájsť svetlo na konci tunela, to je presne to, čo sa snažíme robiť aj s klientmi a čo treba robiť s klientom, ktorý príde s úzkosťou, pretože to je presne to, ako z tej úzkosti výjsť. Keď je to niečo, čo myslí si, že by možno chcel robiť, čo by mu pomohlo po to vyskúšať, ako si vral, ukulele alebo akékoľvek umenie, tak veľmi môže pomôcť pri práci s tou úzkosťou. Už minimálne človek prichádza na iné myšlienky, iné emócie, cíti pri tej hudbe, keď niečo tvorí. Čiže ja sa tomu nečudujem, že umelci, ktorí trpeli úzkosťou alebo aj depresiou, tak potom trošičku, keď mali také obdobie, že tak oni to zúročili. Lebo ďalšia vec je, že je veľmi dôležitá vlastná skúsenosť s tým ochorením alebo s tými ťažkosťami. Lebo tam presne vzniká to, že ja rozumiem, o čom to je, viem byť empatický s tými ľuďmi, ktorí tam má a dokonca viem z tej temnoty načerpať. Mám minimálne ten zážitok, že z tej možno temnoty, z tých ťažkých čias som sa dostal do tých lepších a to nie je jednoduchá cesta. Čiže niečo som sa pri tom vždy naučil, aj osobnostne som niečo získal, nejako možno vyrástol, keď to tak mám povedať. Čiže ja sa vôbec nečudujem, že toto je hodné nejakého umeleckého stvárnenia a manifestácie.
To si povedal krásne. A ja vždycky hovorím, a asi som to povedal už aj v predošlých rozhovoroch, že zo všetkého zlého, čo sa nám deje, či je to zlé alebo teda dobré, si treba vždycky zobrať nejaké to ponaučenie. Lebo zo všetkého sa vieme naučiť aj z tej najhoršej veci, ktorá sa nám stane. Máme tu ešte jeden veľmi taký trendový pojem, mindfulness. Vysvetlí. Áno. Mindfulness to je niečo, čo možno tak trošku aj je inšpirované takou východnou tradíciou, povedal by som, a je to taký ten predstupeň relaxácií. Čiže niečo, že byť v kontakte s prítomným okamihom. To je ten základ. To je to, čo by sme potrebovali. Ja by som to určite potreboval viac a myslím si, že aj množstvo mojich klientov, ale celkovo aj ľudia, s ktorými sa stretávam, tak, lebo ako sme tu už viackrát spomínali, tak tie obavy z budúcnosti vedia byť veľký zúskostňovač. Ak my tým, že sa snažíme byť v tej prítomnosti, tak my trošku odfiltrujeme tú budúcnosť, aj tú minulosť, lebo zase potom druhý fenomén, že také ruminácie v minulosti sa hrabeme stále, a ako bolo vtedy dobré a teraz nie je už tak dobre, bolo lepšie, neviem čo, ale to, že máme mindfulness, prítomnom okamihu, teraz si vychutnám tú kocku čokolády, to sú také tie mindfulness cvičenia, ktoré vieme okamžite si urobiť, teraz si vychutnám ten obed, ktorý som si doniesol, kúpil, uvaril to jedno, teraz si vychutnávam to posedenie s kamarátmi, teraz si vychutnávam to cvičenie napríklad, alebo teraz v prítomnom okamihu teraz riešim tú svoju prácu. Hej, ja nerozmýšľam nad tým, že čo zajtra bude, ja neviem, alebo o týždeň na porade, teraz mám tu tento dokument pred sebou, tak idem toto teraz riešiť. Čiže je to nie len na takú predrelaxáciu, ale na také celkové vrátenie sa do prítomnosti, ale aj k sebe samému. Čiže k tomu, čo ja teraz prežívam, aké emócie sú vo mne, viem sa potom sám v sebe lepšie vyznať, viem, čo mi robí dobre, čo mi nerobí dobre. Už potom nie je tá potreba nejak tie veci skrývať. Práve, že mindfulness učí okrem takého lepšieho kontaktu so sebou, lepšiemu kontaktu s prítomnosťou, s prítomnou situáciou a samozrejme lepšiemu kontaktu so svojimi emóciami, so svojím telesným prežívaním, čo je veľmi užitočné potom pre prácu s nimi. Takže úplne ideálne skúšať meditovať. Meditácie sú skvelé, ja to veľmi odporúčam, to je taký dobrý vplyv možno aj tej východnej filozofie a ono sa to potom dalo u nás v Európe do takého balíčka, že sme si trošku štruktúrovali tie relaxácie alebo teda meditácie v vozovkách a máme už rôzne také techniky, postupy, máme vedecky preskúmané také naozaj relaxačné techniky, ktoré fungujú, takže ja k tomu veľmi povzbudzujem. Je to zároveň také, že mindfulness, už nadstavba toho mindfulness, pretože mindfulness veľmi jednoducho stačí sedieť, dať si kocku čokolády a vnímať, ako sa tam vlastne rozpúšťa v ústach tá kocka, vnímať tie chute, vnímať tie vône možno predtým a tak pomaly si ju nechať potom preklznúť dole krkom, ako to prechádza cez tie vlastne tráviace trák normálne do toho žalúdka. No a proste prežiť ten moment, najintenzívnejšie. Presne tak. Wow. To je presne. Toto si opísal úplne krásne, dokonca by sme mohli spraviť možno aj nejakú reklamu potom na nejakú čokoládu. Hľadajte nás, môžete nás sponzorovať. Dobre, Martin, prejdeme teraz ešte rýchlo na otázky diváka. Pýta sa Nina. Rozdiel medzi úzkostnou poruchou a úzkostným momentom. No tak úzkostná porucha je niečo, čo trvá dlhú dobu. Naozaj, ako som aj vravel pred pár otázkami, že musí to trvať nie, že jeden deň alebo týždeň, ale takú dlhšiu dobu, neviem, pár týždňov. V klinickej praxi je to tá diagnóza, že to musí byť pol roka, ale ako som vravel už predtým, netreba čakať pol roka. Nech to trvá mesiac a poďme to riešiť. Takže naozaj nie je to moment, nie je to 5 minút, nie je to možno hodina úzkostného prežívania. Je to niečo, čo trvá dlhodobo a je to ťažké, naozaj neviem kvôli tomu napríklad aj spávať. Hej, a neviem sa kvôli tomu dobre sústrediť na prácu, na vzťahy, na ľudí, na koničky a tak ďalej. Asi záleží aj od tej osobnosti toho človeka, že ako mne osobne príde pol roka teda fakt, že veľmi veľa. Pri niekoho to môže byť podstatne rýchlejšie a možno aj rýchlejšia prevencia bude teda asi aj efektívnejšia. Čím skôr človek príde, tým ľahšie sa to potom aj rieši, čiže to je ďalšia vec, čo je veľmi dôležité povedať, že naozaj je to taká, áno, rýchle riešenie sa dá pri rýchlom objavení problému nájsť. Jasné. Dobre, ďalšia otázka od Lukáša. Obranný mechanizmus. Z čoho úzkosť vychádza a na čo nám slúži? Prečím sa chránime? Úzkosť je veľmi dobrý popud k činnosti. Nás nutí, ako si ty aj ráno vyriešil ten taxík, tak v podstate aj
dennodenne riešime veci preto, lebo máme také pnutie k činnosti a to môžeme prirovnať k tej úzkosti, alebo to je tá úzkosť, ktorá je dobrá, ktorá je, že slúži nám na niečo. A ten evolučný prastarý mechanizmus je, že úzkosť nás udržiavala nažive, čiže my sme potrebovali nejak si poriešiť tie svoje podmienky, nejaký ten oheň, nejaké to bývanie, nejaké to jedlo. A v podstate to isté robíme aj dnes. Chodíme do práce, nejakým spôsobom sa o seba staráme. Keby nebolo vôbec úzkosti, tak pravdepodobne veľmi veľa vecí z toho nerobíme vôbec. Že tá úzkosť je v tomto užitočná, že my cítime také pnutie k tomu, aby sme niečo robili, ale keď to pnutie je už, jak sme sa aj tu bavili, že výrazné, tak to už potom neprospieva, ale má to taký evolučný základ, plus je to užitočné z týchto dôvodov, takých praktických, že sa staráme o seba, ale aby sme to teda nepreháňali, aby to neprerastalo, lebo dnes máme veľmi veľa takej zástupnej úzkosti. Dnes už nám nejde o život väčšinou tu v našich európskych podmienkach, ale ide o také zástupné, že máme také katastrofické scenáre v hlave, že ja neviem, keď neurobím dobre túto prezentáciu, tak ma vyhodia z práce a potom, ja neviem, skončím na ulici. To sa väčšinou nestane. Ako si aj ty spomínal, že tie katastrofické scenáre v 90% sa neudejú. Čiže, ale treba sa im možno aj vystaviť a keď spozorujem na sebe, že tých katastrofických scenárov mám strašne veľa v hlave, tak aj to možno stojí za riešenie, možno že za nejakú konzultáciu s odborníkom. Ďalšia otázka od Mierky. Pomoc pri úzkosti, blúdny kruh. Aký je kľúč k prestrihnutiu pri spúšťači? No veľmi dobrá otázka. Vidím, že máme veľmi edukovaných poslucháčov, naozaj, lebo ten blúdny kruh to je ten základný termín, ktorý používame aj pri práci s klientmi. Ten blúdny kruh má svoje súčasti, je tam presne ten spúšťač, ktorý bohužiaľ my nevieme úplne ovplyvniť, pretože čo sa nám v živote stane, to do nejakej miery áno, si riadíme, do nejakej nie, ale často je to také, že skrátka ten spúšťač nás postaví pred niečo a my teraz musíme reagovať. Máme k tomu nejaké myšlienky, nejaké emócie, nejaké telesné reakcie a potom výsledkom je nejaké správanie. No a my na každej tej úrovni toho blúdneho kruhu, v každej tej jeho časti vieme modifikovať tie veci, vieme sa naučiť mať iné myšlienky, vieme sa naučiť mať inú telesnú reakciu, vieme si ju upokojiť napríklad dýchovým cvičením, meditáciami, vieme takou zmenou myšlienky, takou prácou s katastrofickými scenármi už v podstate sa naučiť v tých situáciách, aj keď sú nečakané, mať iné myšlienky a vedome si ich tam dať namiesto tých takých obávnych alebo zúskostňujúcich a potom je tam aj tá práca s emóciami, že vlastne ako ja myslím, tak sa cítim. To dosť často platí. Takže keď už tá myšlienka je iná, tak potom už aj tá emócia s ňou spojená je iná a často už potom aj tá telesná reakcia nepríde tak masívne, ako by prišla, keby sme nepracovali s tou myšlienkou. Ale zase hovorím, aj opačne to môžeme robiť. Dýchové cvičenia pekne ovplyvnia emócie a tie ovplyvnia aj myšlienky. Čiže myšlienka už je potom iná v pokojnejšom stave, ako by bola v takom veľmi nabudenom stave. Takže step by step treba sa tomu proste venovať. Tak. Tak sme zodpovedali otázky aj našich divákov. Ja ešte jednu bonusovú otázočku mám pre teba pripravenú, ale sám si si ju vypýtal. Spomenul si toho Batmana. Pre fanúšikov skús nám vysvetliť, že čím vlastne ten Batman trpel, pretože vieme, že prišiel o oboch rodičov, spadol do obrovskej jamy, alebo teda tunela jaskyne, kde ho napadli, alebo lietali okolo neho netopiere, zdedil obrovský majetok, s ktorým musel vlastne pracovať. Čím trpel tento superhrdina? No, podľa teba, akože podľa tvojich pozorovaní akože filmov. Ja by som, akože veľmi mám úctu k nemu, lebo je to podľa mňa taký naozaj archetypálny charakter. Čo robí dobre je, že on sa potom tak adaptívne k tomu postavil, on priamo pretransformoval ten svoj strach z netopierov do takej svojej výhody. Hej. Aj tie svoje predchádzajúce traumy pretransformoval do toho boja so zločinom, čo je skvelé. Ale ja tam vidím veľmi takú veľkú emočnú depriváciu. Aj v podstate, ktorá aj pokračuje aj potom, ako on pretransformoval tie svoje traumy do tej adaptívnej reakcie. Dajme tomu, tak je tam stále taká tá emočná deprivácia a to detstvo sa mu, však v tých flashbackoch sa mu to vracia. Často aj potom, čo už teda bojuje s tým. Čiže je to trauma z detstva, čiže je to taká posttraumatická ako keby porucha, ale už s takými miernejšími, adaptívnejšími reakciami, plus taká emočná deprivácia. Ak by som si ešte... To je inak výnimočná príležitosť. Dúfam, že to žiadni fanúšikovia Batmana teraz nepočúvajú, lebo sa úplne asi nazlostia, že ja idem diagnostikovať Batmana. Nie, Batman je frajer. Skrátka je to frajer. Je to typek, ja ho úplne zbožňujem. Ale keď by som si toto mal tipnúť, alebo tak odhadnúť s veľkým rešpektom a s absolútnym profesionálnym takým, že veľkým odstupom, že neviem,
Nepoznám ho osobne, ale veľmi by som rád teda, aby bola možnosť. Možno by si bol Robin. Tak by som si tam mohol. Tieto veci sa tam tak objavujú, hej, že to je také akože výrazné, ale on s tým veľmi dobre pracuje. Hej. Akože určite. Ak by možno prišiel ku mne a začali by sme nejakú spoluprácu, tak by sme pracovali možno na takom zvládaní tých emócií ešte viac, hej, a tak. Ale takto, no, tieto veci sa tam objavujú. Hej. Toto by boli asi témy tých sedení, keď by prišiel Batman za psychológom. Výborne. Ďakujem ti, Martin, veľmi pekne za tento rozhovor. Zatiaľ to bol asi najdlhší rozhovor, čo sme mali, ale bol veľmi, veľmi, veľmi zaujímavý. A teda sme rozobrali aj nejakých superhrdinov. Ja len dúfam, že takých ľudí ako si ty, ktorí pomáhajú ľuďom a si teda tiež prezlečený vlastne superhrdina, bude stále viac, aby sme túto osvetu mohli ďalej šíriť. A budem sa tešiť na ďalšie stretnutie, naše určite nejaké bude. A ak máš ty ešte niečo posledné, čo by si chcel povedať našim divákom, tak nech sa páči, máš slovo. Laci, pre všetkým tebe ďakujem za pozvanie, za túto príležitosť. Bolo to mimoriadne príjemné, ja som rád, že som tu mohol byť. Ďakujem za to a ja by som vás chcel povzbudiť každého, kto nás počúva, aby sa nebal pracovať aj s tou svojou úzkosťou, s tými svojimi emóciami a nebál sa tým, že možno taký špeciálny dokaz aj pre chlapov, ale aj pre všetkých, že tak, áno, že nebojte sa všetci naozaj ľudia, ktorí bojujete s rôznymi vnútornými problémami, emočnými ťažkosťami a teda s tou úzkosťou, tak nebojte sa naozaj skonzultovať tie veci. Minimálne už taká konzultácia môže vás niekam posunúť nejakým správnym smerom a prípadne možno aj namotivovať k ďalšej spolupráci, k ďalšej práci na sebe. Nenechávame to len tak ležať, že ono to vyhnie, lebo ono to potom zostáva, bujne to a už potom sa to tam dovnútra nezmestí. Nejakým spôsobom to vyjde na povrch a väčšinou nie je úplne príjemným. Čiže skúsme to tak riešiť možno čím skôr, keď sa to objaví a naozaj sa pri tom veľa naučíme, v mnohom nám to pomôže a veľmi pri tom zosilnieme. Ďakujem.